No, pretože som mala propagovať film Andele všedního dne. A tak je to mojou povinnosťou, ale potom mi zmenili termín tejto show, takže vlastne neviem, či ešte budem propagovať film, ale skúsim to. Neviem, ale prezradila som už na seba všetko, takže už sa len budem opakovať. Určite by som sa ospýtala, ako sa má moja obľúbená kolegyňa Ivana Chýlková. Strašne. Nie, vôbec sa neteším, takže si myslím, že to určite vynikajúco dopadne. Ono je to tak vždy.